Jana Naďová na Mezinárodním filmovém festivalu Karlovy Vary a před kamerou Blesku. Paní Jano, dobrý den a děkuji, že jste přišla. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Jak si festival užíváte? Neužívam. Ja som tu len doslova pracovne a odkedy som prišla, tak idem z jedného termínu do druhého a som si aspoň myslela, že aspoň jeden film zvládnem. Nezvládla som nič. A o chvíľu, keď skončíme rozhovor, ma zase vezú naspäť do Prahy. Takže užívať si to asi budem, až keď niekedy prídem, neviem, ako 90-ročná do Karlových Varov, kde už nikto sa o mňa zaujímať nebude. Kúpim si lístok celodenný alebo týždenný a budem odchodiť z jedného kina do druhého. Troufnu si říct, ale ta práce, kterou tady máte, je práce příjemná, protože to je propagace nového, už vlastně zásadně dokončeného filmu, který půjde do kin příští rok, hnedka z kraje roku. Hovořím o filmu o Ondřeji Nepelovi, kde vy hrajete jeho trenérku, paní Hildu Můdru. Povězte mi, když vám ten scénář přistál na stole, jak se tak říká, co jste si pomyslel? Bylo to rozhodnutí na první signální, že do toho chcete jít? Nemala som ešte ani scenár v ruke. Tá ponuka prišla osobne od Jakuba Červenku, s ktorým som točila film Pohádku Jana Budaře. A on mi len spomínal, že pripravuje film o Ondrejovi Nepelovi. A ja som bola tak zvedavá, som sa pýtala o Ondrejovi Nepelovi, hovorím, však o ňom sa nikdy nič nenatočilo, hovorím, on už je dávno mŕtvý. Jo, práve proto, je on dávno mŕtvý a proste jeho príhoda a jeho život je veľmi zajímavý. A tak ja som bola úplne nadšená, pretože táto téma je to vlastne moje obdobie. Ja som 59. ročník, čiže ja som sledovala Ondríka. My sme, celá rodina, pozerali vždycky na televízor, keď bolo krasokorčulovanie. Takže som bola úplne nadšená. No a on mi spomínal, že ako ešte nemá obsadené, ešte stále hľadá hlavných predstaviteľov. Na jedného dňa mi povedal, že nakoniec zistil, že vlastne sedí vedľa neho v aute, keď ma viezol na natáčanie, že sedí vedľa neho Hilda. A ja som tomu nechcela veriť. Ja som scenár nevidela, nepoznala, nečítala. Ale ja som poznala historku Ondreja Nepelu, poznala som z obrazovky, z novín pani Hildu Múdru a vlastne to bola veľká česť mi ponúknuť takúto rolu. Takáto rola sa nedá odmietnúť. A už vonkoncom nie v mojom veku, kedy človek vie, že tých rolí nie je až toľko, je to ako šafránu, jak sa hovorí, menej pre nás, pre zrelé ženy. Takže bola som nadšená a som dodnes. Jste dokonce v nějakém rozhovoru řekla, že to považujete za svoji životní roli. Áno, povedala som, pretože takúto postavu, to nie je fiktívna postava, proste legendárna postava, trenérka, ktorú pozná celý svet. To sa vám nemôže prihodiť dvakrát v živote. Samozrejme, že nehovorím, že určite si ešte nezahrám v iných rolách, ale Hilda Múdra bola len jedna. Bola, je a bude len jedna. Alebo budú dve, pretože sú dva filmy o Ondrejovi Nepelovi a tým pádom budú dve Hildy Múdre. Ale tá moja je o to vzácnejšia, že vlastne my máme práva od rodiny Múdrych na tento film, práve od syna Pavla Múdreho a jeho sestry, takže vlastne oni nám nielen dali práva, ale oni nám zapožičali i kostýmy ich mamičky, ktorá zomrela v roku 2021 a už som nemala tú šancu sa s ňou osobne zoznámiť, čo som teda veľmi chcela. Takže som sa prišla len porozprávať s ňou na hrob do Slávičieho údolia a som sa predstavila, kto som a povedala som jej, ja slúbila som jej, že zahrám ju v tom svojom slova zmysle, v tom najlepšom, ako by si ona predstavovala herečku, ktorá ju stvárňuje. Nejenom oblečení, ale prý i šperky a mimochodem to oblečení vám prý sedlo jako ulité. Všetko. Viete, že ja som tomu nechcela veriť, keď pani kostýmová návrhárka, pani Štrbová Bieliková priniesla tie kostýmy a ja som si ich proste obliekla, som si myslela, buď budú malé alebo veľké. Viete čo, všetko mi absolútne sadlo. To znamená, že ja vlastne mám postavu,
ktorú mala ona v tých 72. 73. roku. Čiže už to bol kožuch, čapica, šaty, dokonca i topánky. Mala novú 36 ako ja. Prstienky, ktoré nám zapožičal syn. Všetko proste bolo akurát. A musím sa priznať, že to je niečo, čo vám chodia zimomriavky po chrbte, pretože vlastne za 50-ročnej kariéry hereckej som sa ešte nikdy nestretla s tým, že si oblečiem šaty niekoho, ktorých v nich žil, chodil, trénoval, reprezentoval. A ja som ich mala na sebe. To je doslova vtělení se do té postavy. Ten film, co já vím, tak se odehrává během vlastně 24 hodin. 42, no, povedzme 24 až 48 hodín. Proste je to tam také ako... áno. A viete prečo? Pretože on, ten režisér, pán Červenka, chcel to zhrnúť, aby ten príbeh mal dramatickosť, aby mal následnosť, aby bol proste jedna bomba za druhou. Takže to nechcel rozťahovať, lebo to bolo to najdôležitejšie obdobie, alebo hodiny Ondreja Nepelu pred majstrovstvami Československa, pred majstrovstvami sveta v Bratislave, ktoré, keby nebol vyhral, tak vlastne riskuje, že sa nedostane von a nedostane sa do Holiday on Ice. To bola vlastne podmienka, že musí vyhrať. A mal obrovský tlak, obrovský. A už predtým mal problémy s trojitým Salchovom, aj na majstrovstvách Československa, aj na majstrovstvách Európy. A vlastne tuná zatancoval jazdu svojho života. Ale predtým, čo sa odohrá, to uvidíte vo filme. Podařilo se, když se ten film odehrává v tak krátkém časovém úseku, o kterém jsme se bavili, vy jste to už trošku vlastně naznačila v téhleté odpovědi, podařilo se tam vtěsnat celý ten jeho náročný životní příběh, nebo je třeba něco, co se tam nevešlo a co jste museli oželet? To vám ešte neviem povedať, pretože ja som dneska poprvýkrát videla teaser, čiže neviem, ako je ten film zostrihaný, ale podľa toho scenára, ktorý sme mali, predlohu, si myslím, že by sa tam malo vlastne zaznamenať všetko to, čo vlastne prežil za tých posledných pár dní, pár hodín. A nielen on, ale aj ona, trénerka, ktorá bola už zúfalá z neho, pretože začínal protestovať, začínal byť nervózny, začínal padať, už nebol ten taký húževnatý, pracovitý ako predtým, pretože sám v sebe už neveril. On strácal už tú dôveru voči seba k svojmu talentu a tancu. On už myslel, že vlastne, že tie majstrovstvá sveta nedá. Pretože bol tak naštelovaný po tej olympiáde a po Calgary, že vlastne všetko vyhral, čo vyhrať mohol. A bolo mu povedané zo strany politickej strany, to boli predstavitelia Husák, Colotka a tak ďalej, že môže odísť do Holiday on Ice. Lenže vrátil sa z Calgary, vrátil sa z Hildov z New Yorku, kde si ešte urobili rozlúčkový taký víkend. No a prišli s tým, že no, ty nám nikam ešte neodídeš, ty nedostaneš povolenie, lebo v roku 73 budú majstrovstvá sveta v Bratislave. A čo by to boli za majstrovstvá, keby si tu ty nebol? Takže ho vlastne donútili. A on už stratil chuť, on už nechcel. On už bol unavený, vyčerpaný a on už sa videl v tej Holiday on Ice. A práve toto je ten boj, ktorý so sebou on bojoval. On bojoval nielen so svojím talentom, on bojoval aj so svojou sexuálnou orientáciou, ktorú musel potláčať, pretože to bolo zakázané, bolo to trestné. Ale Hilda, ako pravá trénerka, aj tvrdá, ale aj materinská, ho v podstate veľmi dobre chápala, cítila z neho, že vlastne bojuje so sebou strašne a do poslednej chvíle, aj keď on jej už robil napriek, ho podporila, mu dala tú šťávu a povedala: ty si Nepela, ty ukážeš svetu, že ty to vieš. Ešte v šatni mu hovorí: ty to musíš, ty to dáš. A dala mu tú poslednú takú tú šťavu, tú bodku a povedala mu: ty
Dnes si predstav, že tancuješ Holiday on Ice. Kde sú svetlá, kde sú tie krásne kostýmy, kde je tvoj sen, kde chceš ísť, kde sa vidíš. To dneska predvedieš. A on dal tú jazdu, najlepšiu jazdu, akú mohol. Teta Hilda, jak jí prý říkal. Já na vás vidím, už když si o tom povídáme, že to téma je pro vás stále emotivní. Jsem si přečetl v nějakém zase starším rozhovoru, že to pro vás bylo docela těžké natáčení emotivně, psychicky, třeba ty scény, kdy paní Hildu bezpečnost navštíví doma a podobně. Presne tak. Bolo to obdobie, kedy to v podstate ten tlak bol vlastne na Hilde. Ako je trenérke, je vlastne vyčítali, že si ho neuhliadla ako svojho zverenca, že sa zvrhol, že sa stal z neho proste nejaký jak to aj nazvali, hľadám to slovo správne, proste v tom zmysle, že je homosexuál, ale oni to povedali nejakým drsným spôsobom. Deviant nebo něco takového možná. A ako jej to dávali za vinu, že ona si ho neuhliadla, že čo z neho urobila a dávajte si pozor, lebo aj vás vyhodíme, alebo aj vás to bude stať hlavu. Čiže ona mala tiež tlak a oni ju tlačili, oni dokonca za ňou chodili až domov a robili jej tam tlak, ktorý proste ona nechcela, aby išli za Ondrejom. Vždycky to u nej malo skončiť. Proste ten nátlak, ona to dostala proste a spracovávala a proste snažila sa malú čiastku dať len na Ondreja, aby on tento nátlak nemal. Ale proste jak sa im hovorí, čierne očka, alebo vydierači, alebo politickí udavači boli proste, všade ich mala za sebou, za krkom. Oni s nimi cestovali aj po svete a vždycky sledovali, s kým sa stretávajú, s kým vedú rozhovory a tak ďalej, ako sa vyjadrujú. Preto aj na interviu ona bola velice ako diplomatická, ona si veľmi dobre dávala pozor, čo povie vo svete. Ona vládala reči, teda vedela nemecky a keďže trénovala v Taliansku, sa naučila aj po taliansky, keďže trénovala v Jugoslávii v bývalej, tak sa naučila chorvátsky, naučila sa toľko anglicky. Ona nebola jazykovo nejak veľký ten talent, ale toľko, aby sa dohodla vo svojej branži, čo sa týka toho krasokorčulovania. Nakoniec trénovala v Taliansku i týchto hokejistov, pretože zistila, že tí hokejisti nevedia dobre korčulovať. Tak ich učila korčulovať. Ja si myslím, že takýchto trénerov nám chýba. Takíto tréneri nám chýbajú, ako bola ona. Pretože ona bola nielen trénerkou, ona bola coach, tréner, mamou, učiteľkou, vychovávateľkou, jeho učila spoločenskému životu, ako sa má správať, učila ho jazyky, chodila za ňo do školy na rodičovské stretnutia, to znamená, miesto rodičov ona chodila, to znamená, ona bola pre neho druhou mamou. Vlastní rodičia videli Ondríka menej ako teta Hilda. Samozrejme si myslím, že aj trošku tým trpela rodina. Je vlastné deti, ktoré vlastne boli väčšinou s otcom, trávili čas a ona bola vo svete. No ale ona bola tá, ktorá zarábala tie peniaze, tie bony, vtedy tu zexové, hej. Chodila po svete, donášala bony, mohli deti vycestovať, dcera mohla študovať vo Viedni. No a ona vedela, čo robí. A bola skúsená trénerka. Ona sama korčulovala, sama bola v ľadovej revue. Veď nakoniec tak spoznala svojho manžela na Slovensku. Ona sa dokázala pohybovať v tejto spoločnosti. Ona bola spoločenská, inteligentná, usmiatá. Bola kozoroch, ako ja. V rozhovoru jste i vy řekla, že jste sama chtěla být krasobruslařkou a že vám to uteklo. Když jsem si četl váš životopis, tak v něm vidím, že jste studovala operní zpěv v Bratislavě na konzervatoři. Lámalo se ve vás tady ty, řekněme, sportovní vlohy a touhy s těmi uměleckými, když jste byla dítě? Takto ja pochádzam z rodiny, kde šport
nebol moc veľmi protežovaný. Otec bol vojak z povolania, mamička pracovala v gastronómii, takže u nás, my sme nebola športová rodina, ale mne sa to páčilo, pretože som vyrastala ako dieťa, pozerala som na televízor s rodinou a mne sa ten šport páčil a proste to tancovanie a tie krásne šatočky. Nakoniec sa to páčilo aj Ondríkovi, aj on mal rád lietavé veci. Ale môj sen sa nesplnil, pretože som sa presťahovala do Bratislavy už keď som mala 10,5, 11 rokov a už som bola stará na krasokorčulovanie. Tak som sa vrhla do dramatického krúžku a to bolo dobré, pretože vlastne cez tento dramatický krúžok som sa dostala do televízie a k filmu a od svojich 13 rokov som začala hrať a Ondrik mal tiež 13 rokov, keď bol prvýkrát na olympiáde v Innsbrucku a vlastne dosiahol už 22. miesto. Takže áno, bola to moja túžba, ale nesplnená. A týmto filmom o to viac je to emotívnejšie aj pre mňa, alebo bolo, to film je hotový, že som sa mohla do tejto role vžiť a cítila som ten chlad toho ľadu a tancovala som. Když se teďka přesunu trošku k vám osobně, co vás přilákalo k tomu světu umění? Viděla jste nějaký krásný divadlo, viděla jste nějaký film. Co by vás probudilo tu touhu věnovat se tady tomu? Naša rodina bola viac menej umelecky založená, aj keď všetko amatérsky. Otec bol proste krásne maloval, pekne spieval, tancoval, hral na hudobné nástroje, husle, akordeón. Mama tancovala, spievala, takže viac menej sme mali ako hudobné nadanie a chodila som aj do hudobnej školy. Ja si na to nepamätám, ale rodičia vždycky spomínali, že už keď som mala len 3-4 roky a začali niekde na kúpalisku hrať muziku alebo twist, takže som vyskočila z bazéna, som začala tancovať, že som sa nikdy neostýchala pred ľuďmi a proste vždycky som sa predvádzala. Vlastne nejak, asi som to mala v sebe. Ale že sa stanem herečkou, to som nemohla tušiť. A tým, že som aj chodila do dramatického krúžku a hrala som v inscenáciách alebo filmoch, to ešte neznamená, že ste herec. Ale chcela som ísť na herecké konzervatórium, ale v Bratislave nebolo, takže až v Brne, kam išiel môj kolega Maroš Kramár, ale mňa rodičia nepustili, takže som zostala v Bratislave. No dobre, no tak som sa rozhodla, OK, chodila som na spev do hudobnej školy, že začnem študovať operný spev, ale s vedomím tým, že nie, že chcem byť operná hviezda, skôr som sa videla v muzikál. Lebo muzikálové oddelenie ešte vtedy sme nemali na konzervatóriu. No ale takže tú muziku som stejne v živote mi pomohla v tom, že som hrala v mnohých inscenáciách, kde som mohla aj spievať, alebo aj v divadle som spievala, tancovala. Takže to bolo vlastne tiež dobré ponaučenie a dobrý výber, ktorý som si dala tá hudba. Měla jste třeba nějaký herecký vzor? Keď som bola mladá, tak som mala, veľa tých zahraničných, to bolo vtedy, keď som bola mladúčka, to bola Sofia Loren, Claudia Cardinale, Brigitte Bardot. Zo slovenských a českých to boli kolegyne Jana Brejchová, ktorú som obdivovala, Milka Vašáriová, Magda Vašáriová, Božidara Turzonovová. A mala som skutočne tú česť hrať s týmito všetkými hviezdami. Teda s našimi československými, nie so Sofiou Loren. Přemýšlel jsem, co je ten film s Bardotkou, máte pravdu. Když si projdu vaši filmografii, tak první film, který na mě velice výrazně vyskočí, protože to je titul, který se často s oblibou reprízuje dodnes, je Smrt stopařek. Což je detektivka na hony vzdálená té Arabele, která potom byla tím opravdovým zářezem, který vás proslavil v Česku, Slovensku, Německu, všude. Pojďme se u Smrti stopařek, jestli můžeme trošku zastavit. Film Jindřicha Poláka, kde vás objevil? Bola som pozvaná na casting do Prahy. To už som bola členka v divadle na poetickej scéne a podľa toho castingu zrejme netrvalo to dvakrát ako u Arabely, ale na prvýkrát si ma vybral a zhodou okolností tiež s Dádou Patrasovou. To znamená, že boli to jedna čierna, jedna blondína a
Ten film bol ťažké kafe, pretože je to podľa skutočnej udalosti. A bolo dobré, že nakoniec si vybral aj herca, ktorý nebol známy v našej republike vtedy, pretože aby to bolo vierohodnejšie toho vraha stvárniť a stotožniť, aby aj divák sa stotožnil, je lepšie, keď ho nepoznajú. A práve ten Marek Perepečko bol neuveriteľne charizmatický muž. Človek, ktorý bol nielenže vysoký, mohutný, ale on mal niečo v sebe, aj niečo, mal taký sexapil. A on možno ani, si myslím na prvý pohľad, ani nevyzerá ako vrah. To znamená, že tie dievčatá aj boli o tom presvedčené, že je to normálny proste kamionista, ktorý je seriózny a tak ďalej. Takže to bolo veľké prekvapenie, veľký proste taký silný moment, keď vlastne on sa prejavil ako veľký sexuálny násilník, ktorý proste takýmto spôsobom dve mladé dievčatá nechá odísť zo sveta, znásilní a proste zahrabe na smetisko. To bola silná scéna. To si myslím, že to bolo tiež niečo, čo v živote sa mi asi druhýkrát nestane. Že vás zahrabu na smetisku. To bolo skutočne smetište. Oni nám tam vyhrábli síce jamu a dali tam nejaký igelit. Ale nás tam do toho dali. Hole. Po nás nahádzali zase niečo. Viete čo? Ja som sa asi týždeň ešte kúpala, lebo ja som stále mala pocit, že proste je na mne nejaký smrad, nejaká nečistota, niečo, čo ma môže nakaziť. To bolo príšerné. A scéna s pánom Perepečkom v tom lese, jak ma tam vlastne ide znásilniť, tak ja som bola tak doráňaná. Všade som mala otlaky, modriny, chrasty, proste to bolo neskutočné. Ten film na tú dobu, my sme v 80. rokoch, podotýkam, hej, to sa mu skutočne veľmi realisticky podarilo tento príbeh natočiť. A si myslím, že mnoho ľudí malo vtedy už, to bol film, ktorý bol trhákom, ten Smrť stopáček. A niektorí si myslia dokonca, alebo že to bol aj moment, kedy si režisér Vorlíček vybral mňa ako Arabelu, ale určite nie. Určite nie, pretože keby to tak bolo, tak ten pán režisér Vorlíček mi tú rolu hneď nabídne a nepozýva ma na casting, hej. Takže to bola náhoda, že ľudia si to spojili, že ma videl, tak já si myslím, že to tak nebylo. Ono k tomu asi navádí i to, že tam, jak jste říkala, hrála ta Dáda, přesně tak. Ještě se zeptám k té smrti, jak říkáte, to byl velice brutální film na 80. léta, si myslím velice netypický. Krásná hudba, máte pravdu, ale i to téma, který zcela jistě naznačovalo, že v tom nebudete pokaždý, řekněme, úplně oblečená. Neostýchala jste se něčeho takového? Myslím, že nie. Ja som s nahotou ako takou nemala problém. Ani dodnes nemám problém, pretože nejde o tom mať len krásne telo. Každé telo je nejaké. Máme telo, ktoré má malé prsia, veľké prsia, malý zadok, veľký zadok. Ako všetci, je diverzita, je to normálne. Ale vtedy som bola ešte mladá, som mala nejakých 18-19 rokov, takže tudíž není čo riešiť, mladé maso. A hrala som niekoľkokrát vo filme Odhalená a nepokladám to ako za niečo, nejaký prehriešok, alebo proste, že niečo neestetické alebo nežiaduce. Ja si myslím naopak, tam, kde to má byť, je to na mieste. Keď je to niekde, kde je to násilne tam dané, len preto, aby sa ukázalo nejaké biele telo, tak to nemusí byť a som proti tomu. Ale tu na to bolo doslova vhodné, pasovalo to tam, pretože keby tam nebolo, ja si myslím, že v niektorých filmoch dokonca tá scéna, kde mám odhalené prso, ani to bolo vystrihnuté. Buď tam bola cenzúra, akože aj bola vtedy, a v niektorom v origináli viem, že tam teda to prso ako bolo, lebo to bolo aj na plagáte, ktorý bol vtedy. Bohužiaľ som ten plagát, som si ho vtedy, som ho získala, ten bol nádherný,
A musím povedať, že po niekoľkých rokoch, keď sme sa sťahovali s manželom, tak môj manžel ten plakát vyhodil. Aj z Arabely som mala tu ten krásny veľký, ja vychádzam v pokojíčku u Petra. Áno, mala som to doma, mala som to takto zrolované a môj manžel nevedel ani, čo to je. No to je. Nebola som doma, proste robil úklid a všetko mi to vyhodil. Když chlap uklízí. Áno, keď chlap uklízí, ale ináč je milý, všetko mi pomôže, on mi povysáva, urobí mi snídanie, ale proste toto nemal urobiť. Zmínila jste Arabelu, to je téma, které asi v žádném z rozhovorů, které jsou vedeny s vámi, nemůže chybět. Možná se zeptám, jestli takhle výrazná role je pro herce darem nebo prokletím. Aj. Na jednej strane má človek z toho profituje, pretože celé tie 10 ročia nakoniec vyrástli už 2 generácie, alebo už dokonca už 3. vyrastá na Arabele. Na druhej strane ma to mrzí, že tým pádom nejak zapadnú filmy, ktoré som natočila, okrem Arabely a pekné, nejak padnú do úzadia. Ľudia si na ne nespomenú alebo nechcú spomenúť. Ale mala som šťastie dnes. Jeden divák, ktorý bol na tej besede, hovorí, že rád si pozerá na slovenskom nejakom kanále, reprízujú staré inscenácie a filmy a že ich rád si pozerá. A že prednedávno videl film Zimný semester a že ten ho strašne zaujal. On si myslí, že to bola moja proste herecky najlepšie stvárnená rola. A to som bola skutočne ešte tiež mladá herečka, ktorá bola študentka a porodí dieťa. Točil to pán Blažek, český režisér. A ja som bola veľmi prekvapená, že to je jeden z mála fanúšikov, ktorý proste ma vidí aj v inej role ako Arabela. A to je vlastne to, čo som chcela povedať, že ono to má aj výhody, aj nevýhody, aby som nezostala v šuplíku len ako princezna. Ja som stále chcela niečo viac a preto som aj vzala tú postavu kráľovnej v Princovi Mamánkovi, pretože som chcela sa povýšiť, že už som niečo viac. Ale hovorím, to je môj profit, to zostane mi ako životná rola. Z mládí, je to už 45 rokov, ani sa mi tomu nechce veriť. A nemôžem sa hnevať, nemôžem to ľuďom brať za zlé, že stále ma vidia ako Arabelu, hoci mladá generácia, taký ako Adam, ktorý hrá dneska Ondreja Nepelu. On ani nevie, kto to bol Arabela. Ja som hovorila, vygoogli si. Vygoogli si. Dneska mladí ľudia nevedia. To hovorí tým starším proste, pretože na tom vyrastali, ale tí ešte, ktorí nemali sociálne siete, ktoré nemali Netflixy, nemali Sky, nemali neviem čo, tí sa pozerali radi na tieto rodinné seriály. Dneska mladá generácia ich nezaujímajú tieto pohádky. Ale třeba toho, protože Arabela je, já si myslím, do dneška kouzelná. Ještě se k ní vrátím. Mluvím o té první sérii teďka samozřejmě. Vy jste zmínila 2 konkurzy, já vím, a je to psáno, nebo traduje se, že Václav Orlíček původně koketoval, nebo myslel si na Libuši Šafránkovou, jako na Arabelu. Jak se ta role tedy dostala k vám? Je pravda, že Libuška onemocněla a pan režisér hledal jinou představitelku? Pretože bol a mal aj tlak, pretože ten celý seriál bol vlastne financovaný z VDR z Kolína nad Rýnom. To bola na zakázku vlastne produkcia a oni nemohli proste s tým počkať, alebo kým sa pani Šafránková vyzdraví a tak ďalej, bol prinútený vlastne hľadať novú princeznu. No a to vlastne bolo to pre mňa to šťastie. Niekedy sa hovorí byť na správnom mieste v správnu chvíľu a to som bola. A vybral si mňa nie po prvom konkurze, dneska sa tomu hovorí casting, sorry. Ale až na tom druhom castingu som vlastne už bola aj s Mirkom Dlouhým, aj s Dádou, to znamená ako trojka, takže nás videl ako komplexne. No a až vtedy si vlastne sa rozhodol pre mňa. Som bola jediná Slovenka vtedy, ktorá hrala v tomto seriáli a to bola pre mňa obrovská česť. Ja som si myslela, keď som si prečítala scenár, že čítam science fiction, ja som proste, mne to nešlo nejako, tie blekoty, mekoty, fekoty a hlava tam a hlava dole a fantomas a teraz tá holubica.
absolútne. Ja si dokonca dnes môžem tvrdiť, že tá Rowling, ktorá napísala Harry Pottera, tá sa určite nechala inšpirovať nejakým tou krásnou pohádkou od Václava Borlička. Pretože či to bolo už devča na košteti, dívka na košteti, alebo Arabela, alebo Popelka, alebo co štakledáci špenát. Proste tie všetky možné triky a výmeny, zámeny si myslím, že mala niečo dobré, z čoho mohla čerpať. Vy jste Arabelu natáčela v češtině, nebo počítalo se rovnou, že vás někdo přemluví? Viete čo, vtedy to boli ešte analogové kamery a vtedy sa filmy ešte predabovávali, alebo robili sa posynchrony. To znamená, natočilo sa to a potom sa robili posynchrony. Čiže to bolo možné, ja som sa naučila text, ale v hale v štúdiu sa to potom predabovalo. Dneska sa točí na digitálne kamery a už sa proste nerobia posynchrony. Už to ide rovnou aj hlas, aj obraz. Takže mňa nahovorila v jednom filme, myslím, Naďa Konvalinková a v druhom, myslím si, že Libuška Šafránková dokonca má. V Arabele je to rozhodne Libuška. No, takže ako som mala ako obidve kolegyne. Ja som potom Libuške Šafránkovej to vrátila naopak, ona robila nejakú rozprávku na Slovensku s Martinom Holím a tam som prepožičala zase hlasia jej. Mimochodem, znali ste sa s Libuškou? Nie. My sme sa stretli vlastne... Nestretli. My sme točili aj spolu vo filme Triptych o láske. To boli 3 poviedky. V jednej hrá Libuška, v druhej hrám ja, v tretej hrá Jana Prajzová, ešte aj s pánom Bartoškom, aj Krampol. Nestretli. S Pepikom Abrahámom, áno, lebo som točila Štípku soli, kde hrá s Mirkou Vašariovou, ale s pani Libuškou nie. Teď se musím ještě trošku odbočit, vy jste zmínila Jiřího Bartošku a protože jsme na filmovém festivalu v Karlových Varech, který je letos bez jeho přítomnosti, tak jak na něj vzpomínáte? Aj ma to celou cestou, keď som sem išla do Karlových Varov, som rozmýšľala nad tým, že vlastne som sa tešila, lebo je to 59. ročník a ja som sa narodila v 59. a tešila som sa, že možno budem mať tú šancu sa s ním tu stretnúť. To už je dávno, čo viem, že sem mám prísť. Bohužiaľ, je to tak, ako to je, že odišiel. Dúfam, že odišiel do nebies ako veľký. Má tam veľké miesto v umeleckom nebeskom mieste. To bol charizmatický človek, bol on sofistikovaný, on proste ten jeho hlas už zvádzal ženy. Keď sa len niekde postavil a otvoril ústa, tak proste mala som pocit, že v nás, v ženách, hrajú všetky žilky. Bol vtipný, mal humor, mal obrovský šarm. Áno, je tu veľká diera po ňom ostáva. A neviem, kto ju bude zaplňať. Když hovoříme o hereckých legendách, tak v té Arabele hrála celá plejáda, panem Menčíkem počínaje a další. Nevím, kde bych se zastavil, kde bych je vyjmenoval. Ten dokázal vždycky tieto hviezdy aj do malinkej postavy, tak mu ich neodmietli. To dneska by tie veľké hviezdy nešli, to je nejaký tam malá postava, nepojde. On dokázal zmobilizovať týchto hercov, oni ho mali strašne radi, toho Vorlíčka. On mal svoju kliku a proste, či to bol Menšík, Zázvorková, Brodský, Sovák, Janžurová, proste. A to bolo moje životná škola. Že som mohla s týmito českými prvoradými hercami stať pred kamerami. To mi nikto nevezme.
Jak já vám to závidím, že jste se všemi setkala, měla možnost pracovat, hovořit, čerpat jejich moudrost, jejich humor, oni byli prý neskutečně vtipní. A to sa točilo, to nebol ten tlak taký ako dnes, netočilo sa 12-hodinové šichty denne. Na seriál Arabela, ktoré vlastne bolo 25 minútovka, hej, tých 13 dielov sme točili rok, čiže bolo času. Preto bolo aj počas natáčania viacej času na walkie-talkie, si pokecať, porozprávať historky. Ja som len sedela a vsávala do seba. Ja som sa na nich dívala úplne s takou pokorou. Viete, pre mňa to boli obrovské hviezdy. Ja som bola mladúčka, ja som mala 19 rokov. 20 som oslavovala na Arabele. A hrozne veľa som sa od nich naučila, že vlastne taký človek, ktorý v živote veľa vie a dokáže, že je stále na zemi, a je priateľský, vrúcný, nie je namyslený, ľudský a toto sa nejak vytráca v spoločnosti. Další otázka, která se neustále vrací jako bumeranga, neodpovídáte na ně poprvé, ale pořád mají lidé tendenci se o to zajímat. Proč druhá Arabela byla bez vaší účasti? Viete čo, o tom sa už napísalo toho toľko strašne veľa. Ja som v podstate chcela hrať v druhej Arabele. Aj pán Borlíček chcel, aby som tam hrala. On ma dokonca navštívil aj v Nemecku. A sa mi to ponúkol. Lenže ja som si vtedy, už v tých rokoch, najala agentku a čo vtedy na naše pomery to bolo ako niečo nemysliteľné. Dneska je to normálne, že máte, každý herec má skoro agenta. No a oni hovoria, že to stroskotalo na financiách. Ja si myslím, že to nie je až celkom taká pravda, pretože tie financie to bolo úplne škoda reči. Ale bolo to zrejme pohodlnejšie pre vtedy to bolo Slov koncert, alebo Slov, tak sa volali Slov koncert, myslím, ktorý... Prago koncert, takže je možný. Prago koncert, so Slovkom Prago koncert, ktorý proste vlastne mali na to veľký dosah a do toho hovoriť mohli, že vlastne povedali, to je jedno, ona je stejne preč a je to jednoduchšie osloviť nejakú herečku, ktorá žije a je priamo tu v Prahe, v Čechách. No, tak proste on sa mi omluvil, dokonca mám ešte dodnes jeho psaníčko. To proste, to je nádherne rukou napísané, kde sa mi vlastne omlúva, že to nie je v jeho moci a že on to nemohol ovplyvniť a že je to tak, ako to je. No ale tak, OK, ja som to vzala, ja som to obrčela a som si povedala, asi to tak má byť. A viete, v živote nie všetko vám vyjde tak, ako si predstavujete. Čo si budeme hovoriť? Ani mne nie. Mám veľké predsavzatia, chcela by som to, hento. Áno, niečo sa mi splní a niečo je nesplniteľné, alebo mi nie je dopriaté, alebo som nedostatočne dobrá na to. Takže s tým sa treba zmieriť. Ja som sa s tým zmierila po rokoch a nakoniec veľa ľudí hovorí, že to daj dobre, že to tak zostalo, ako to je. A že som vlastne zostala Arabela, ako tá prvá Arabela. Teďka, jak je doba remakeů a neustále nějakých nových pokračování. Kdyby přišel někdo, Václav Orlíček už tady bohužel není, ale kdyby někdo přišel a řekl Arabela 3 a přišel by za Janou Naďovou, co byste si pomyslel? Tak by som hneď myslela na moju mamu, na kráľovnú, na Janu Brejchovú a to by mi seklo. To by som si určite zahrala. Alebo čarodejnici. Arabela by musela byť kráľovná. No nemusela, aby som si zgustla možno aj na roli, ktorá je absolútne proti môjmu vzhľadu a proti mojej náture, pretože to vás posúva ďalej, či môžete hrať niečo, čo je úplne nové, alebo to, čo ste ešte v živote nehral. Ale žiaľ, ešte taká postava neprišla, ani taká ponuka hrať čarodejnici. Když za vámi přišel Jan Budař s filmem Mamánek, tak minimálně při pohledu do těch filmových databází to vypadá, že tam je zhruba 25letá pauza mezi posledním filmem, který je tam uvedený z nějaký poloviny 90. let až po Mamánka.
Skoro 30 let. Bylo to jednoduché rozhodnutí vrátit se před kameru? No jednoduché to nebolo, pretože jednak som s tým nepočítala, ale na druhej strane prišlo to v období, to bolo po covide, alebo respektíve ešte COVID-21. A v tom období mi na COVID zomrela aj mamička a on ma oslovil asi 2 mesiace potom. A ja som bola v takej hlbokej kríze, psychickej kríze. A to bolo ako také, akože mi to ten vesmír chce vynahradiť tú stratu, že sa vrátim do sveta, odkiaľ som vlastne prišla. A takže som asi za 2 dní, ako som sa to dozvedela, pretože mi túto správu podala moja dcera, pretože na mňa nemal kontakt Jan a našiel moju dceru cez Instagram alebo Facebook a proste ona mi proste napísala, že mami, tu mi napísal niekto, nejaký Jan Budáš, a že mám ti to preposlať. No a potom, keď som si to prečítala, tak najprv som si myslela, že to nejaký fake. Najprv som hľadala, že či naozaj nejaký Jan Budáš existuje, pretože som v tom období absolútne nemala nejaký rozhľad o českej kinematografii alebo divadelnej, pretože som bola absolútne preč, vek. Nezaujímalo ma to, hej. A naozaj som ho našla a tým pádom som si myslela, že tak asi to nebude fake, že asi to skutočne, tak som mu aj odpísala. No a potom sme si telefonovali a povedal mi, že vlastne tá rola tiež bola napísaná, alebo respektíve počítal s tým, že bude hrať Libuška Šafránková a kráľa bude hrať Pepík Abraham. To je úplne nešťastie, že proste ochorela a až tak. Aj pre neho to bola asi hrozná rána. Potom oslovil pani Maciuchovú vraj. To mi potom neskôr povedal. Aj to bola dráma. A potom nejak si spomenul na mňa. Ani neviem proste ako, ale proste jo. A som povedala, túto šancu si nenechám ujít. A hrať kráľovnú. Pretože to bol môj sen, aby som neumrela v mojom ľudskom živote ako len princezná. Že to bude určite, že si na tom zlusknem, že to bude proste to, po čom túžim, aby som prekročila svoj tieň. No a tak sme sa dali dokupy a išlo to cak. A potom vlastne z toho vzniklo nie len kráľovná Ludmila, ale aj pani Smrt. Čiže vlastne hrala som dvojroli. A to bolo na tom veľmi zaujímavé, pretože som mohla hrať smrť, ktorá vlastne je stotožnená v tomto filme a spojená s dobrom. Že tá smrť nemusí byť vždycky len ako negatívne myslená. Že smrti sa netreba báť, aspoň je to tu prezentované, ako si ho zláka toho princa, ako proste ako a s maminým hlasom a proste veľmi zaujímavé aj pre mňa aj herecky. No a myslím, že to dopadlo velmi dobře. Během těch 30 let chyběla vám ta televizní kamera, filmová kamera? Zo začiatku, keď som skončila, keď som natočila ten posledný film, takzvaný 93, tak mi to chýbalo. Aj divadlo, pretože som predsa len bola 10 rokov na poetickej scéne. Chýbala mi práca, chýbali mi kolegovia, chýbal mi ten action, proste tá tréma, ktorá vždycky je pred premiérou. Chýbal mi ten potlesk po premiére, po predstavení. To musím povedať, zo začiatku som mala dosť veľké problémy. Ale mala som 2 malé deti, takže a môj buď otec alebo mama ma často navštevovali, takže mi pomohli, aby som nebola sama. To viete, keď prídete do cudzej zemi, a to ešte v dobe socializmu, kedy bolo zakázané vycestovať, to nebolo také jednoduché, bola opona,
tak to je ako keď prídete do inej posteli, do cudzej posteli a dokonca spíte s cudzým mužom, hej. Je to doslova ako v prenesenom význame, že nie je to jednoduché. A nemecky som vedela toľko, že som sa dohodla samozrejme s manželom, ale robila som gramatické chyby, lebo to som sa nemčinu neučila. Učila som sa v škole taliančinu a ruštinu, pochopiteľne. No ale čas utekal, ja som bola zaneprázdnená s domácnosťou, s deťmi. Semo tamo sa objavilo, že som si zahrala v amatérskom divadle, kde som sa prihlásila že som ako z divadelníctva, že keď budú potrebovať, tak som si zahrala v amatérskom divadle ako len just for fun. No a postupom času som úplne potom to je, viete, keď človek máte krásne šaty, ale sa zoderú, musíte sa ich proste zbaviť. Aj keď sú už roztrhané, stále ich ešte držíte v skrini a niekedy musíte pustiť. Takže aj ja som vlastne pustila už aj tú myšlienku, že sa raz vrátim do sveta. Alebo som si povedala, kto už o mňa zakopne, kto bude mať o mňa záujem. Už som neverila vôbec. Neverila som na zázraky. Ale zázraky sa dejú. Pozor, sme čarovný svet. Vždycky ešte v srdci alebo v dušičke máme niečo detského. Máme ešte v sebe niečo, čo nás proste posúva v tom zmysle, že veríme na zázraky. Ja rada čítam aj deťom rozprávky a ja verím v dobro, že to zlo sa vždycky v dobro obráti. Takže u mňa sú to také malé zázraky. Vy stále máte domov v Německu, ale po mamánkovi přišel film s Danem Svátkem, 2 slova jako klíč. Přišly seriály Studna, obrovský úspěch, seriál Hořký svět na Primě. Teď je to Nepela. Takže znamená to, že jste zpátky? Áno. Aj keď nie na plný úvazok, jak sa hovorí. Niekto pracuje 7 dní v týždni. Ja pracujem možno 7 dní za pár mesiacov, ale o to viac si to vychutnávam. Lebo ja som si vedomá jedného, že život je krátky a šťastie a čas sa zastaviť nedajú. My ich môžeme len užívať. A pretože som šťastná, tak si ten čas užívam s manželom, s rodinou, rada cestujem, naďalej sa vzdelávam, pečujem o seba, jak sa hovorí, pretože človek musí, keď chce, aby proste to starnutie prebehlo v pohodovej nálade a bez nejakých veľkých zákrokov, pretože so starnutím sa človek musí zmieriť. A keď chcem, aby som starla s gráciou, tak sa musím zmieriť s tým, že mám svoje roky, že mám nejaké to kilo naviac, že mám nejaké tie vrásky, alebo mám šedivé vlasy, ktoré to je ten najmenší kozmetický problém, pretože na to sú farbičky. Ale s tým človek sa musí zmieriť a mať sám seba rád a dopriať si. A to je proste pre mňa krédo. Ja si doprajem. Ja doprajem aj druhým. Ja som veľkorysá. Ja mám rada spoločnosť, priateľov, s ktorými stále udržujem kontakty. Jedno, kde žijú, pretože momentálne žijem vo Švajčiarsku. A ja proste potrebujem ľudí okolo seba. A to nemusí byť vždycky len pracovne. Pretože naše deti nám vyrastú, musíme ich nechať vyletieť z hniezda. Aj s tým sa musíme zmieriť. A pustiť. Pre jednu mamu je to veľmi ťažké. Keď vám dieťa vyletí a pustiť ho. To už som teda zvládla. Všetky 3 sú preč. No a keďže chcem, aby som neupadla do nejakej depky, alebo nemala depresie, alebo nemala nejaké problémy, aby som nezačala proste
z nešťastia alebo z nejakého nedobrého pocitu veľa jesť, alebo proste, no aj to sa môže stať, alebo piť alkohol, alebo brať drogy. Dneska to nie je vôbec niečo, čo nie je nemožné, hej, s tým sa stretávame každý deň. Takže sa snažím proste všetko kompenzovať. Robím šport do tej miery, ako môžem, pretože však tiež mám niekoľko operácií za sebou. Snažím sa veľa chodiť, teraz mám možnosť, pretože bývame pri jazere, veľa popri jazere, milujem hory, keď vidím tie, ja nie som žiadny ten, ktorý, jak mnohí českí občania chodia na tie túry a zvládajú to. To nie som, hej, to musím sa priznať. Ale dívať sa na to, vsávať do seba tú energiu z toho hor, keď vidíte tie špičky, aké sú biele, jak to na vás pôsobí, to sa odzrkadľuje na tej vode, tak proste som akoby v inom živote, v inom svete. A to ma proste uspokojuje. To mi dáva ten pocit, že slobody, voľnosti, spokojnosti, že si to doprajem a že to moje telo všetko ešte dokáže vnímať tú krásu okolo seba. No, a takže ja keď pracujem, tak som v práci a vtedy som absolútne úplne len zafixovaná. To je proste pre mňa non plus ultra, priorita, hej, tá práca a vtedy som až tak ďaleko, jak pri Nepelovi, že som zabúdala veci. V jednom hoteli to, v druhom hoteli mi zavolali, ste si tu nechali v skrini šaty, v posteli zase nočnú košelu, inde som si zanechala ten vankúšik, čo mám, keď mi je zima. Ale to bolo preto, že som tak bola zanietená pracovne. Každý večer som si líhala, čítala som si texty, pozerala som si stále nejaké video alebo niečo, študovala som, že som zabudla na normálne, denné, každodenné veci, čo sa mi doma ako nestáva. Len pri tej práci. Poslední otázka, která mě napadla během toho, kdy jste hovořila o štěstí, protože štěstí není věc ani náhodou samozřejmá. A když se podívám na vaši dlouholetou kamarádku a parťačku filmovou Dádu Patrasovou, tak tam to vypadá, jako by jí všechno štěstí v životě opustilo. Včetně té největší tragédie, která může rodiče potkat, a to je ztráta vlastního dítěte. Jste s Dádou v kontaktu a mohla jste jí nějakým způsobem nabídnout slova útěchy? Áno, som s Dádou v kontakte a vlastne písali sme si už počas korony. Potom sme si aj neskôr zhodou okolností ešte predtým, ja som vedela, že aj Anička je chorá, som jej niekoľkokrát aj nabídla, aby sme sa stretli, keď som práve natáčala tu na tú studňu alebo Horský sviet, ale zrejme na tom nebola psychicky tak dobre, aby sa so mnou mohla osobne stretnúť, takže väčšinou to zostalo len pri psaní vocepky a viem si predstaviť, čo musela prežiť. Jednak, čo prežila ešte predtým, čo sa týka veškerej toho bulváru, čo sa o nej napísalo, čo musela prežívať. Je otázka, prečo to robila, alebo prečo pila. Určite nie z potešenia, že za tým stojí nejaký vážnejší problém. A keď som bola som pozvaná na program Aleše Cibulky, kde prisľúbila aj svoju účasť. To bolo ešte pred úmrtím dcery Aničky. Tak mala prísť, bol tam aj Pepík Dvořák a nedorazila. A nás to veľmi ako vyhodilo, teda hlavne mňa z kolají, pretože ešte predtým mi psala, že teší sa, že sa uvidíme a že proste budeme spolu a tak ďalej. A zrazu neprišla. Potom prišla tá správa od jej manžela, že ju vlastne niekde zase našiel a odniesol. Proste tragédia, obrovská tragédia. Ja som jej písala aj keď sa stala táto udalosť s Aničkou, aj mi odpovedel za niekoľko dní, pretože nemohla som sa dostaviť, samozrejme. A ponúkla som jej, že keď bude odo mňa potrebovať pomoc, že stojím pri nej a vždy, keď niečo bude potrebovať, že rada jej vidím v ústrety alebo jej ponúkam, aby
prišla za mnou, že proste aspoň kvázi na nejakú dlhšiu dovolenku, kde by sa mohla odreagovať. Takže posledná správa je, že som sa ja dočítala, že bola v liečebnom ústave. Odtiaľ mi už sme si nepísali, takže smiem len dúfať, že sa vrátila aspoň psychicky na nejakom vyrovnanejšom štádiu, kedy môže už svojvoľne, že môže sa znovu vrátiť do normálneho života. Možno, že môže sa vrátiť do svojho divadelného alebo hudobného života, v ktorom vlastne bola doma, alebo filmového. Ja si to ohromne prajem a pevne verím, že teda keď od decembra budem čiastočne žiť aj v Prahe, na čo sa veľmi teším, že teda konečne nájdem tú chvíľu, nie ani ja tak ako Dáša, že privolí, aby sme sa stretli, aby sme si mohli padnúť do náručia, aby som ho mohla objať, aby som jej mohla dať skutočne najavo, že má vo mne oporu a priateľku. Nielen kolegyňu, aj priateľku. Když říkáte, že budete od prosince žít částečně v Praze, to asi není jen kvůli premiéře Nepely. Čeká vás nějaký nový pracovní projekt? Nie, to bol môj sen vždycky, za posledné roky, čo odkedy točím, nežiť len v hoteloch a v hotelových izbách, ako som už spomínala, aké je to, keď si musíte líhať do novej postele, aby som mala svoje miestečko, kde prídem, kde sa cítim dobre, kde sa cítim proste útulne, kde môžem mať svoje veci a nemusím stále vybalovať, baliť a tak ďalej. Takže pôvodne sme si chceli s manželom zakúpiť byt, aj sme boli dosť vážne zainteresovaní, ale bohužiaľ to neklaplo. Takže sme si povedali, OK, tak si najprv byť prenajmeme. No a to hľadali sme toľko, že skutočne sme aj našli niečo krásne. Obidvaja sa na to veľmi tešíme, pretože sme obidvaja veľkí nadšenci umenia a hlavne hudobného, čiže tešíme sa do Filharmónie, tešíme sa do Rudolfína, do opery, takže si to budeme užívať tú kultúru. Prírodu si užívam teraz vo Švajčiarsku a kultúru si budem užívať v Prahe. No tak to nás velice těší, že vás máme zpátky. Paní Jano, moc děkuji za tenhle rozhovor a přeju vše nejlepší vám i filmu o Ondřeji Nepelovi. Ďakujem a budem sa tešiť, keď vás uvidím na premiére.